Dobrý deň, priatelia. Dnes som si pre vás pripravil ponuku stavebného pozemku v obci Podhorany, okrese Nitra, o výmere 910 m². Obec sa nachádza 12 km severne od mesta Nitra s čiastočnou občianskou vybavenosťou. Nachádza sa tu materská škola, základná škola, pošta, obchody, viacúčelové ihrisko. Pozemok sa nachádza na okraji časti obce Podhorany v tichej a nepriechodnej ulici, ktorá je funkčne určená na bývanie. Pripravili som si pre vás vizualizáciu, ako tento pozemok môžete využiť. V tejto lokalite je v platnosti územný plán pre domovú výstavbu. Na pozemku sa nachádza vodovod a kanalizačná prípojka. Vybudujte si svoj vlastný vysnívaný rodinný dom na tomto pozemku a začnite žiť život, aký ste si vždy predstavovali. Verím, že vás moja ponuka zaujala. Moje meno je Zojo Butin a teším sa na osobné stretnutie na obhliadke tohoto pozemku.